Ahoj milá žena, vítam ťa v tejto nahrávke, v tejto meditácii, ktorá ti pomôže prekonať akýkoľvek pocit nedostatku, pomôže ti prenastaviť tvoj vzťah k peniazom, k bohatstvu, hojnosti. Posaď sa na pohodlné miesto, do kresla, na posteľ, na gauč, niekde, kde ťa nebude nikto rušiť, a ruky polož voľne vedľa seba. Nohy neprekrížuj a maj ich voľne položené na zemi alebo vystreté na tej posteli alebo gauči. Ale nechaj svoje telo, aby vnímalo tie energie a informácie, ktoré bude dostávať. Úplne sa uvoľni, zatvor oči a odpútaj sa od všetkého toho, čo musíš. Od všetkého, kde si bude pýtať tvoju pozornosť, čo všetko treba ešte urobiť, dokončiť. A len vnímaj, ako vzduch naplňa tvoje pľúca a potom pomaly vydýchni ústami. A vnímaj, ako sa vzduch v tvojom tele zase uvoľňuje, ako ho opúšťa. Pomaly sa nadýchni a opäť vydýchni. A snaž sa o to, aby každý tvoj výdych bol o čosi dlhší, pomalší a hlbší. Dám ti teraz chvíľku na to, aby si sa sústredila len na svoj dých, aby si mala priestor a možnosť nechať uvoľniť, odplynúť všetky problémy, všetky starosti. A tak len si pokojne dýchaj. Ako sa tak dostávaš do hĺbšieho a hĺbšieho uvoľnenia? Doprej si ešte chvíľku na to, aby si uvedomila všetku hojnosť na svete. A zameraj sa na hojnosť, ktorá ťa teraz každý deň sprevádza. Predstav si stromy, ktoré vidíš všade, keď kráčaš do práce alebo si na prechádzke. Alebo sa len tak dívaš z okna na všetku tú zeleň okolo teba. Predstav si tie milióny a milióny listov na všetkých tých stromoch alebo ihličia. A predstav si aj hojnosť vzduchu, ktorý máš k dispozícii. Je ho dosť pre všetkých a predstav si aj hojnosť vody v oceáne alebo v mori alebo u teba doma. Potom svoju pozornosť obráť aj na hojnosť svetla. Ako slnko vyžaruje svetlo, predstav si všetky tieto benefity, všetky tieto veci, tvoje uvedomenia úplne jasne vo svojej mysli v tej veľkej, ohromnej hojnosti. A ty si súčasťou tejto hojnosti. Ona je súčasťou teba. Žiješ v hojnosti vesmíru. Si absolútne platným členom.
Vesmír má všetko, čo kedy budeš potrebovať. A teraz si daj chvíľku na to, vytvor priestor, aký život chceš. Predstav si vo svojom živote taký, ktorý si pre seba želáš. Že už v ňom všetko máš, nemáš po čom túžiť. Ako to tam vyzerá? Aká je tvoja realita? Aký je tam obraz hojnosti a dostatku pred tvojimi očami? Vnímaj všetko to, čo v tomto svojom živote už máš. Predstav si samú seba ako človeka, ktorý má všetky peniaze, ktoré potrebuje k tomu, aby si mohol dopriať veci, po ktorých teraz túži. Cítiš tie peniaze vo svojich rukách. Vidíš samú seba, ako si kupuješ to, čo chceš a to, po čom túžiš. Vidíš samú seba ako človeka, ktorý investuje svoje peniaze do svojho vzdelania, do svojho rastu. Tie peniaze sa množia a prinášajú viac a viac hojnosti do tvojho života. Vnímaš samú seba ako človeka, ktorý je štedrý a ktorý vďačne a rád pomáha druhým, ktorý pomáha iným ľuďom alebo zvieratám. Cítiš, že máš všetku hojnosť, bohatstvo, dostatok a prosperitu, že si finančne zabezpečená a ty si to dokázala. Samú seba si zaistila. Máš istotu, že tvoje starosti o financie sú minulosťou. Všetko je v tvojich rukách a ty si tvorca svojej hojnosti aj bohatstva. A toto je toho dôkaz. Len pokojne uvoľnene dýchaj a nechaj svoje telo aj svoj nervový systém, aby toto všetko nasával. Vnímaj samu seba ako tú, ktorá pochopila, aká je mocná, ako dokáže manifestovať, ako dokáže zhmotňovať, pretože samu seba teraz máš pred očami. A vnímaš sa ako človeka, ktorý vie hospodáriť s peniazmi, ktorý sa prepája s bohatstvom vnútri aj tam navonok. Napájaš samu seba na nekonečný zdroj bohatstva, hojnosti a prosperity. A teraz si uvedom a zvoľ konkrétnu čiastku peňazí, ktorú by si chcela každý mesiac zarobiť, dostať, vyhrať. A predstav si,
ako sa toto už teraz deje, ako premýšľaš o tejto čiastke, tak vidíš ju napríklad na výpise z banky, alebo je to vo forme šeku. Proste vidíš, že tie peniaze sú na tvojom účte. Užívaj si ten pocit slobody, hojnosti toho, že si to zaslúžiš. Že toto je tvoja kotva, toto je tvoja istota. Nechaj tento pocit do každej tvojej bunky, aby vplával. Vnímaj, ako sa rozplývajú pochybnosti ako hmla. A tvoj život je odrazu jasnejší, energickejší, tvorivejší, radostnejší. Máš bohatstvo všetkého, čo si pre seba praješ. Všetko, na čo pomyslíš, sa postupne zhmotňuje. Postupne to vidíš vo svojej fyzickej realite. Hojnosť v tvojom živote narastá a ty si uvedomuješ, že môžeš dovoliť peniazom, aby prúdili do tvojho života. Úplne voľne, bezpečne, s istotou a vždy v dostatku sa otváraš tej hojnosti a vždy prijímaš tú hojnosť do svojho života. Vnímaj, ako túto svoju hojnosť, ako tieto svoje pocity zdieľaš s ďalšími ľuďmi, či už známymi alebo neznámymi, keď pomáhaš. Nie si na to sama. Pri každom nádychu si predstavuj, ako k tebe peniaze sú priťahované a vstupujú do tvojho energetického poľa. Na tej vlne, ako vibrujú aj peniaze. A s každým výdychom si predstav, ako za tie peniažky niečo kupuješ. Niečo, po čom si túžila. A máš istotu, že peniaze, ktoré dáš, sa k tebe zase vrátia. Odrazu vidíš všetko jasne a cítiš, vnímaš to, ako sa tvoje nové ja v tomto novom prostredí cíti. Ako je to bezpečné, svetlé, bohaté. Ako sa to cíti, keď peniaze aj bohatstvo máš vo svojich rukách. A vnímaš peniaze aj bohatstvo vo svojom živote. Užij si tento obraz toho, že už máš peniaze, ktoré potrebuješ k blahobytu a k nákupu všetkých vecí, ktoré chceš a potrebuješ pre seba alebo pre svojich blízkych. Nechaj tento pocit, aby prestúpil celé tvoje telo, celé tvoje bytie. A teraz sa zhlboka nadýchni a pomaly vydýchni ústami a zopakuj po mne. Milujem svoj život plný hojnosti, bohatstva a prosperity. Rozhodujem sa uspieť vo svojom živote. Vyberám si bohatstvo. Zažívam hojnosť. Bohatstvo mám vo svojom živote každý deň.
Teraz ešte na chvíľku prežij vďačnosť za všetku hojnosť, ktorá práve teraz a dnes prúdi do tvojho života. Ako tam cítiš slobodu, ľahkosť. Aj úsmev na perách cítiš. Prepoj sa s touto hojnosťou a pripútaj sa k nej, že si bohatá bytosť. Že máš všetky peniaze, ktoré potrebuješ. Že tebe prúdi presne toľko, koľko aktuálne potrebuješ. A s týmto pocitom sa pomaly začni vracať do svojho tela, do prítomného okamihu. Uvedom si svoje telo, priestor, v ktorom sa nachádzaš. Vydýchni a pomaly otvor oči. Túto nahrávku môžeš počúvať opakovane a sledovať, aké excelentné výsledky budeš vidieť vo svojom živote, ak budeš počúvať túto meditáciu, nahrávku počas 21 dní. A ja ti prajem krásne a tvorivé dni. Martina z Harmónie života.